Máme tu fašiang a k fašiangu jednoducho patria šišky. Tento rok som urobil šišky plnené proteínovým pudingom. Z vlažného mlieka, sušeného droždia a cukru som urobil kvások. Z vajíčok som oddelil žltka. Do misy som nasypal polohrubú múku, pridal som žltka z vajíčok, rozpustené maslo, jeden balíček vanilkového cukru a nakoniec som pridal kvások. Takmer by som zabudol, ešte som pridal pol deci bieleho rumu. No a potom som všetko spolu nechal vymiešať v kuchynskom robote. Cesto je dobre vymiešané vtedy, keď sa nelepí na steny misy. Vymiešané cesto som zakryl útierkou a nechal som ho asi hodinu nakysnúť pri izbovej teplote. Kým nakysne cesto, pripravím puding. Takže v 1/3 mlieka som rozmiešal obsah sáčku pudingu. Puding musíte poriadne premiešať, aby vám nevznikli hrudky. Dal som variť zvyšné mlieko, do ktorého som potom pridal rozmiešaný puding. Za stáleho miešania som uvaril puding. Uvarený puding som odstavil zo sporáku a potom som ho počas miešania nechal ochladiť. Na čiastočne vychladený puding som potom rozložil potravinársku fóliu, aby mi nevznikla taká kožička na povrchu. Pomúčnil som pracovnú plochu. A na pomúčnenú pracovnú plochu som vyklopil nakysnuté cesto.
Cesto som rozvaľkal na hrúbku asi 1 cm. Pohárom som z rozvaľkaného cesta vykrojil šišky. Vykrojené šišky som prikryl útierkou a nechal som ich nakysnúť ešte asi 20 minút. Nakysnuté šišky som potom vysmážal v horúcom oleji. Keď sú šišky z jednej strany vysmažené, obrátime ich na druhú stranu. Dobre vysmažené šišky by mali mať takú zlatohnedú farbu. Vysmažené šišky som odložil na papierovú útierku, aby som sa zbavil prebytočného oleja. No a tento postup som opakoval, kým som nevysmažil všetky šišky. Smaženie tých šišiek trvalo asi tak 3 minúty na jednu várku. Vychladený puding som ešte rozmiešal. Puding som naplnil do cukrárskeho sáčku s ozdobnou špičkou. No a teraz som ozdobnú špičku zapichol do šišky a natlačil som do nej puding. Takto som postupne naplnil pudingom všetky vysmažené šišky. Naplnené šišky som ešte posypal práškovým cukrom. No a teraz si k šiškám urobím už iba dobrú kávu a vám, ako vždy, zaželám dobrú chuť.